bol pri Trenčiansko-Teplickom kongrese, zakladal časopis DAV, etabloval modernú na Slovensku, v podstate výtvarnú, literárnu a tak ďalej. Bol pri významných politických aktoch, ako bola ilegálna Slovenská národná rada, Vianočná dohoda, Košický vládny program. Následne v 50. rokoch bol väznený ako politický väzeň. Ešte predtým stihol za 5 rokov odstrániť negramotnosť na Slovensku ako poverník pre školstvo a osvetu. Bol pri založení Slovenskej národnej galérie, Vysokej školy muzických umení, Vysokej školy výtvarných umení a dokonca aj Slovenskej filharmónie, čo už je čo povedať. A nikdy nezabudneme na Laca Nolmeského ako na významného kultúrnika, ale aj člena Slovenskej národnej rady, tej postaleckej. A tento rok je nielen 120. výročie jeho narodenia, ale aj 80. výročie Slovenského národného povstania, s ktorým je veľmi úzko spätý. Rozporuplné názory sú na každú jednu osobnosť a každá jedna osobnosť má svoje svetlé, svoje tienisté stránky. Isté, mladý Novomestský bol oveľa radikálnejší než Novomestský v povojnovom období a úplne iný Novomestský v 60. rokoch, keď sa opätovne vracia na scénu po skúsenostiach z krutých 50. rokov, ako sa na to pozeráme a na ktorú konkrétnu dejinnú udalosť alebo konkrétnu časť jeho života, a akých kontextoch ju hodnotíme.